nové lesky. To zase z DNK. A papier, z neho si niečo určite vyrobím. Tak lesky máme 3. Oranžový, ružový a fialový. Všetky lesky, čo dávam do videí, sú od Ivky. Vy ju nepoznáte, ale je to moja jedna kamarátka. Takže môžeme začať hneď s fialovým. Ja si ich potom utriem. Takže. Wow. Sú to lesky na ruže. Pekný. Ale takže môžeme ísť na druhý. Za tento dávam nejaké 10 z 10. Ideme na ružový. Ružový. Wow. Za tento lesk asi dám 10 z 10, takže 10 z 10 za tieto. A čo tieto dve? Za oranžový ideme. A obzvlášť neotvárajú sa tak, ale tu dole pod oranžovým. Vonia ako pomaranč obzvlášť. Za tento dám 100 z 10. O tento obzvlášť vonia. A modrý. Vonia ako nejaká čučoriedka. Za tento 90 z 10. Ktorý sa vám najviac páčil. Čaute.